Dobré ráno. Bitka o tvoju myseľ. Bitka o našu myseľ. A taká zvláštna téma. A je to zaujímavé, že je to naozaj tak, že denne procesujeme 6 až 70 tisíc myšlienok, ako prejde našou hlavu. Zaujímalo by ma, ako to počítali, ale tak vravia. A hovorili sme si o tom, že náš život sa uberá smerom našich najsilnejších myšlienok. A čo sú naše najsilnejšie myšlienky? To sú myšlienky, ktoré sú častokrát možno vypovedané a možno aj nevypovedané. Tie vypovedané, to sú tie, o čom sa najviac rozprávame. Zrejme to, nad čím najviac premýšľame. Ako vyzerajú naše rozhovory. A o čom sa vlastne točia. A možno tie nevypovedané sú tie, ktoré tkvú niekde hlboko v našej minulosti. Myšlienky, ktoré sme počuli, ktoré nám niekto povedal, ktoré sa uhniezdili niekde vo vnútri, v našom vnútri a podľa ktorých konáme a ani o tom prakticky nevieme. Ale keď sa vyskytne taká situácia, zrazu zareagujeme, ani celkom dobre nerozumieme, prečo tak reagujeme, lebo je to možno čudné, že tak reagujeme, ale jednoducho tak reagujeme. A Janči o tomto začal túto tému. Marian potom pokračoval, a ako používať zvyky k tomu, aby sme kultivovali naše myšlienky, lebo to je vlastne celý ten princíp, že by sme poznali a rozumeli tomu, čo máme robiť na to, aby tie naše myšlienky, aby tie najsilnejšie myšlienky boli tie, ktoré tam chceme, aby boli. Aby tam neboli niektoré iné, ktoré nechceme, aby tam boli. A jeden muž to popísal tak, a pán Kovi, ktorý hovoril, že na začiatku je myšlienka. Bude také spontánne powerpointové niečo, tak uvidíme, ako to pôjde. A z myšlienky je čin. Keď sa čin opakuje, prichádzame do zvyku. A nakoniec zvyk určí to, kým sme, ako vyzerá náš život, aké sme osobnosti, možno aký náš charakter, kto vlastne sme. Čo je veľmi vážna vec. Okuliare som si dal dole, tak si dám takto bližšie. Nie. A Rimanom 12.2. Každý to poznáme asi, ktorí sme sa stretli s písmom a zvlášť tých, ak sme čítali list Rimanom. On tam píše, Pavol, nepripodobňujte sa tomuto svetu, ale premente sa obnovením zmýšľania. Alebo svoje mysle, a Roháček píše. Aby ste vedeli rozpoznať, čo je Božia vôľa, čo je dobré, čo mu je príjemné a čo je dokonalé. A Pavel tu načrtá taký iný model, z ktorého možno budeme aj trošku sklamaní. Ten model je iný ako to, že pomodlím sa, Pane Bože, zmiluj sa, a on urobí ten zázrak a sa to stane. A deje sa aj to z času na čas, a poznám takých ľudí, aj mne sa to stalo, že som sa pomodlil a stal sa zázrak a zrazu to bolo inak. Ale po väčšinu času a po väčšinu života to, k čomu aj Pavel nás vyzýva a k čomu nás Pán Boh vedie, je to, aby sme pracovali na našich myšlienkach. Na tom, ako premyšľame. A vraví, nepripodobňujte sa tomuto svetu. Možno v tom, že by sme si zľahčovali veci alebo že by sme rozumeli veciam mimo jeho porozumenia. Ale vraví, premeňajte sa obnovením svojej mysle. A prečo? No, aby sme vedeli rozpoznávať, čo je dobré od zlého a čo oslavuje Pána Boha, čo je príjemné jemu a čo je dokonalé. V podstate, aby sme sa trafili do toho zámeru, ktorý Pán Boh s nami mal.
Lebo on mal s nami nejaký zámer. A je skvelé do toho sa trafiť, lebo keď sa do toho trafame, tak potom ten život je taký, ako má byť. Neznamená, že bude ľahký, ale bude taký, ako má byť. A neviem, či ste niekedy premyšľali nad tým, že ako je to možné, že mám problém so svojimi myšlienkami, neviem teda, budem hovoriť za seba, ale mne sa to častokrát stáva, mali sme nedávno také jedno stretnutie s budúcim kolegom a Timo sedel vedľa mňa a robili sme to cez Zoom a ja som ako dosť energicky rozprával tomu budúcemu kolegovi a ten kolega sa sťažuje, že počuje, čo na mňa kričíš? Hovorím, kto tu na teba kričí? Hej, a potom sa pýtam Týma, ja som kričal? Ty si jačal. Že ako je to možno, že niekedy, že to nedáva zmysel, že ako na dospelého človeka, že by sa človek mal nejak tak už, akože ak by mal byť zorientovaný a nejde to. Ako je to možné, že chceme ušetriť peniaze, ale keď sme v obchode, tak ich minieme, teda na veci, ktoré nemáme. Ako je to možné, že chceme dôverovať Pánu Bohu, ale keď prídeme do ťažkej situácie, sme konštantne ustarostení a strácame vieru a takú nejakú dôveru voči Bohu. A takýchto je, ako je možné, má každý z nás zrejme aspoň zo pár. Neviem ako vy, ja ich mám teda dosť. Ľuďom, ktorí sa správajú hlúpo, sa v angličtine hovorí, v dome sa svieti, ale nikto nie je doma. U nás sa zvyklo hovoriť, neviem ako u vás, sedí si na kábli. Jednoducho robí veci, ktoré nedávajú žiaden zmysel. A neviem ako vaši otcovia, ale ja si spomínam na môjho otca, ktorý sa snažil vymeniť. A kúpil si auto, bol asi druhé na ulici a to bola úplne bomba mať v aute rádio. A tak si kúpil autorádio a to autorádio teda bolo, okrem toho, že bolo strašne drahé, bolo iba mono, lebo vtedy staré ešte neexistovalo. A ako ho tak montoval do noci, a to nebolo len taká sranda namontovať autorádio do auta, ktoré nebolo pripravené na to, aby tam bolo autorádio, chápete? A skončil a bol taký šťastný, že ako ráno nám ukáže, ako autorádio funguje. A ráno, a celá rodina bola z toho teda zlá, lebo bol dlho v garáži, prišiel a autorádio nefungovalo. Ale zaujímavé bolo, že večer fungovalo. Viete iba kedy? Keď mal pustené diaľkové svetla. Vtedy fungovalo. A to je náš problém, že niekedy ako to zafunguje a niekedy nie. Jednoducho tie káble sú nejaké spreházané. A ja by som vám ponúkol možno tri také odpovede vedcov z ich pohľadu laické odpovede, lebo neberte to tak, že tomu rozumiem, hej. A však to asi viete, lebo sa v tom nevyznám. Ale to, čo som sa dočítal od nich, ktorí hovoria, že prečo fungujeme tak, že nám niekto sedí na kabli, alebo že v dome sa svieti a nikto nie je doma. Ten prvý dôvod je, že našim správaním si vytvárame a našimi reakciami neurónové cesty. Čiže spôsoby, akým pôjdeme. Hej? Ako sa budeme správať. A sú to cesty, ktoré pomáhajú k tomu, aby sme si uľahčili život. Jednoducho, náš mozog je v podstate veľmi múdry a preto lenivý útvar, ktorý sa snaží, aby sme všetko robili na autopilota. Preto, keď si večer umývate zuby alebo používate dentálnu niť, tak nerozmýšľate, či idete zľava doprava, alebo keď zamykáte auto, vy neviete, že ho zamykáte, alebo dom. Jednoducho, všetko sa snaží, aby sme robili podvedome. A robíme to kvôli tomu, lebo tých činností je veľmi veľa a keď robíme správne podvedomé činnosti, potom náš život je ľahší a môžeme robiť tie správne rozhodnutia v čase, kedy nie sme si celkom istí, alebo keď sa učíme nové veci, alebo keď nie sme si celkom istí, ktorým smerom máme ísť. A tieto neurónové cesty žiaľ hovoria o tom, ako sa správame. A rozprávajú o tom, alebo hovoria o tom, že aké sú naše myšlienky, alebo ako naše myšlienky urobili brázdu tom, ako budeme konať. George Davis hovoril o tomto autopilotovi, zaujímavá kniha, chcete, požičam vám, hovorí, že keby sme 2 hodiny počas pracovného dňa nešli na autopilota, ale sa zastavili a naozaj premýšľali,
tak naša efektivita neúmerne zrastie k tomu, k tomu, čo robíme. A fascinujúce. A v princípe to funguje takto. Teda, ako sa vytvárajú. Dieťa chce lízatko. Mama povie, lízatko ti nedám, lebo si už jedno malo. Dieťa začne kričať a plakať a revať. Mama dá dieťaťu lízatko. Dieťa porozumelo, že keď jačí a kričí, dostane lízatko. Čiže zrejme to zopakuje. A takisto to je aj s inými činnosťami, že možno, že to není lízatko u vás, možno, že to je iPad, možno, že kto vie, čo to je. Až sa v podstate dáme do nejakých takých kolajníc, ktoré s veľkou pravdepodobnosťou povedia, kam pôjdeme, kde a ako skončíme. Naviac, keď dostaneme lízatko a cukor, podporí to, aby sme dostali nejaký enzym, ktorý nám povie, a ako dobre je mať lízatko. Možno, že by sme si mohli urobiť takú aktivitu, že by sme sa pozreli, ako sú vybudované vaše neurónové cesty v oblasti hudby. Je tu nejaký taký dobrovoľník, ktorý by rád prišiel sem na chvíľu? Dobre. Tak keby si zahral, ale rýchlo, nemáme čas. Blues. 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 Dobre, nič. Jazz. Neviem, nemám pár. Dobre, no, tak... Dobre, ďakujem veľmi pekne. Skúsme zavolať možno Aďa. Poď. Možno, že to bude lepšie. Aďo, ak by si mohol zahrať nejaký kúsok bluesovej skladby. Hoci čo, čo ti napadne len. Že sme mali dobrú náladu, lebo dobrá nálada je strašne dôležitá. Oh yeah! Výborne. A čo takto, keby sme skúsili jazz? Jazz. Krásne, krásne mu to ide, že? A ešte, ešte prepáč, ešte jednu prosbu mám. A ja som neviem ako vy, ale ja som vyrastal na rock'n'rolle. Ja, rock'n'roll je... Super. Viete, aký je rozdiel? Rozdiel je taký, že Andrej, koľko rokov si, alebo ako dlho si pracoval na svojich neurónových cestách, aby boli vybudované tak, ako boli vybudované? 25 rokov. A ktoré roky myslíš, že boli kľúčové k tomu, aby si sa dostal sem do tohto bodu, a kde si? Začiatok to je? To si mal kedy? Asi koľko? Asi 12 rokov. Mhm. Presne tak. Preto vie, preto nepotreboval noty. Poďte mu hocičo a pravdepodobne vám to zahrá. A sú medzi nami, ktorí to nezahráme. Jednoducho. Prečo? Lebo. Lebo naše silné myšlienky neboli myšlienkami o hudbe a o možno melódii alebo o rytme, ale boli o niečom inom. Možno ako vystreliť puk, alebo ja neviem, nejaké iné. Preto je tak dôležité kultivovať naše myšlienky a robiť na tom, aby boli tie, ktoré majú byť. Vedci hovoria, že ďalší problém... ktorý súvisí so silnými myšlienkami a s tým, ako, prečo sa správame hlúpo, alebo tak, ako by sme sa nemali, sú naše emócie. A v podstate, ako máme dve časti alebo hemisféry mozgu, tak táto ľava je zodpovedná za našu logiku. To je tá hemisféra, ktorá hovorí o tom, že ako
počítať, ako logicky premýšľať, ako chémia funguje, ako fyzika, a konštruktívna geometria. Celá táto oblasť. Pravá strana je zodpovedná skôr za našu emóciu. A tam ona nám pomáha v tom, aby sme vedeli nakresliť, aby sme vedeli urobiť krásnu básničku, aby sme vedeli zaspievať, možno zahrať, alebo niečo namaľovať. No, a teraz, doktor Sosa zišiel a prišiel na jednu úžasnú vec, čo ma prekvapilo, dozvedel som sa ju pred pár rokmi, a on vraví, že pravá strana má schopnosť uniesť ľavú stranu. Čo to znamená? V prakticky to znamená, že keď ste v emócii, a zvlášť emócii, ktorá je negatívna, síce môžete napísať krásnu báseň, alebo zložiť úžasnú pieseň, ale bude mať kus problém urobiť logické správne rozhodnutie. Prečo? Lebo táto strana má schopnosť uniesť práve túto logickú stranu. A funguje to tak, že... Ja neviem, keď ste boli tínedžeri, nepýtali sa vám niekedy rodičia, s kýmže to chodíš? To nemyslíš vážne. A potom, po troch mesiacoch, keď ste sa rozišli, ste si vravili, s kýmže som to chodil? To som nemyslel vážne. A jednoducho sú momenty, kedy si sedíte na kábli, v dome sa svieti, ale nikto vnú není. Áno, unesie v zmysle ako hijack, ako lietadlo, keď sa unáš, unesie v zmysle, že má ísť nejakým smerom, ale ide inde, lebo ho únoscovia uniesli. Hej, dáva to zmysel? Super. Otázka je, že prečo sa to deje, hej? A oni vysvetľujú, že je to kvôli tomu, je to kvôli takému malému útvaru, oni sú vlastne dva, ktoré sa volá amygdala. A je to veľmi maličký útvar, ktorý má tvar mandle a ktorý je zodpovedný za to a má na starosti naše emocionálne reakcie. Zohráva kľúčovú úlohu pri prežívaní emócií a tiež spája alebo uchováva pamäťové stopy, vytvára, ktoré sú spojené s emóciami. A v nej je uložené všetko, čo je archaické, staré štruktúry, schémy a vzorce. A v nej sa dejú základné mechanizmy potrebné pre prežitie. Je to obranný mechanizmus, ktorý slúži, aby si si obránil svoj život. Inými slovami, keď povedzme, ležíš v tráve a zrazu zistíš, že je vedľa teba had, tak potrebuješ na to iba 17 milisekúnd na to, aby si zareagoval. Reaguješ dvoma spôsobmi, buď útekom, alebo protiútokom. Hej. Fight or flight. Problém ale však je, že častokrát sa nachádzame, že my nerobíme analýzu, že aký ten had je a či naozaj ona môže ublížiť, alebo to je len slepuch. Jednoducho to je prvá reakcia. A ona by nám normálne zachránila život. Ale my sa tak správame aj pri voľbách, pri rozhodovaní, kto a koho voliť, koho nevoliť. A preto slovenský národ je viac taký emocionálny, A preto možno volíme tak, ako volíme, a preto to tak vyzerá, ako to vyzerá, lebo amygdala, respektíve tí, ktorí nás sa snažia dostať na svoju stranu, nás častokrát presviečajú nejakým útokom a nejakým nebezpečenstvom. A keď sme my v strese a v strachu, tak vtedy máme v podstate problém sa logicky rozhodovať. Tak toto je hľadisko, ktoré je možno niečo z neuro. Ja by som chcel, keby sme sa teraz pozreli na to, čo hovorí a čo nám radí Pavol. On vraví, nepripodobňujte sa tomuto svetu, nereagujte tak, ako na vonkajšie podnety. Ináč, ešte záver z doktora Sosy, je strašne dôležité, že by sme sa starali o to, aby sme mali dobrú náladu a aby aj naše deti mali dobrú náladu. Chodil som do školy niekoľko rokov a myslel som, že som najhlúpejší žiak. Prečo? Lebo som prichádzal z domu, kde bola zlá nálada. A nedokázal som ako potom logicky dobre fungovať. Je to úplne kľúčové. Aké sú naše rodiny? Aká tam je pohoda? Ako to celé je? No, dobre. Pavel hovorí 2. Korinským 10:4. Zbrane nášho boja
lebo otázka, ako vyhrať tento boj s našimi myšlienkami, nie sú telesné, ale od Boha majú moc zboriť hradby. Nimi rúcame ľudské výmysly a každú povýšenosť, čo sa dvíha proti poznávaniu Boha. A nimi viažeme každú myšlienku na poslušnosť Kristovi. Čiže jeho rada je, toto je boj, ktorý musíme vyhrať v našej hlave s našimi myšlienkami a ten spôsob je ten, že zbúrame hradby alebo tie cesty, ktoré máme vytvorené. Častokrát naše zvyky alebo to, ako sú naše presvedčenia, ktoré nie sú správne. Samozrejme, musíme ich pritom najskôr identifikovať, aby sme vedeli, ktoré sú správne a ktoré nie. Je to obdobne tak, ako keď trénujeme naše tela. A naše tela, Vili o tom dobre vie, sa trénujú dvojím spôsobom. Jednak tým, čo s nimi robíme a dvak tým, čo do nich vkladáme. Preto je tak dôležité robiť správne veci s myšlienkami, ktoré prichádzajú na, naše, na našu myseľ, do našej mysle. Luther povedal, že nemôžeme zabrániť vtákom, aby krúžili nad našimi hlavami, ale môžeme zabrániť, aby sa uhniezdili na našich hlavách. A to je to, že aby sa tie myšlienky nestali a najsilnejšími myšlienkami, lebo to je problém. A druhá vec, ako s nimi naložíme, a druhá vec, čo robíme s našimi telami, že to je ten zvyk, ako čo opakujeme. Hej? Čiže nie je to len jedlo, ale aj to, ako sa pohybujeme alebo nepohybujeme. No a moja otázka je, aké myšlienky dovoluješ, aby ti sa umiestnili alebo zahniezdili v tvojej hlave? Čo je tvoja najsilnejšia myšlienka v týchto dňoch? A je to veľmi dôležité, zvlášť rozpoznať myšlienky, ktoré by si nemal mať. A ktoré sú ťažké. A ktoré neprospievajú, ktoré nerobia to, čo majú. A to je to, že nevyjadrujú to, čo je Božia vôľa, nevyjadrujú to, čo je dobré, čo je príjemné a čo je dokonalé. To sú všetky tie myšlienky. A problematické sú teda tie najsilnejšie. Filipským 4.8 Pavel hovorí, upriamte svoju myseľ na všetko, čo je pravdivé, čestné, spravodlivé, čisté, láskyhodné a úctyhodné, to, čo je cnostné a chválihodné. Ako je možné, že apoštol Pavel s top vzdelaním, najlepším vzdelaním, z top triedy, vyššia klasa, je v situácii, keď píše tento list, že... Filipským, áno, keď je vo väzení, keď je úplne v ťažkej situácii a má schopnosť aj tak zvládať svoje myšlienky. A hovorí celú túto teóriu, ako máme bojovať proti zlým myšlienkam. Jeho rada je, ak sa môžeme od neho naučiť, lebo sa nepokladá za obeť, ako ten, ktorý je uplakaný, lebo je vo väzení, alebo už je tam dosť dlho, alebo mu prišli o jeho, ako stratil niektoré práva, a veci nejdú tak, ako možno by si želal, však každý chce byť v slobode, cestovať a robiť misiu, a ako on chcel robiť spôsobom, aký si on vysníval. Nemohol. Je vo väzení. On je totiž vycvičený v dvoch veciach. Upriamte svoju myseľ. Dokáže sa sústrediť na to, čo je dôležité. Neviem, či ste niekedy videli raz, a on sa dosť na to aj hnevala, a lyžiarka Šifrinová, predtým, ako ide na trať. Je to najlepšia lyžiarka sveta a myslím, že prekonáva v niektorých rekordoch aj Stenmarka. A ona, ako ju ukázali, v podstate ona lyžuje ešte predtým, ako nás ide na tú trať, je v snehu položená a ide cez tie bránky, cez celú tú trať. Ako robí totálnu vizualizáciu a presne vie, že kde asi ako má zareagovať, pamätá si tú trať. A možno, aj preto je veľmi dobrá. Pavel hovorí, sústreďte sa, iné slovo je meditujte, hoci to je také východné slovo, hoci meditácia je vyprázdnenie mysle a dostate sa do takého špeciálneho stavu. A Pavel toto nemá na mysli, on hovorí, sústreďte svoje myslenie. Zamerajte sa. Na čo? Na pravdu, česť, spravodlivosť, lásku, úctu, či by nebolo naše správanie iné než jačanie a
hrubosť, zlý, ja neviem, zlá nálada a tak ďalej. Keby sme boli na toto upriamení? A aké sú tie dobré myšlienky, na ktoré sa máme upriamiť? No to sú tie, ktoré sú v písme. A to je to, čo sa môžeme učiť od Ježiša a od iných. A možno častokrát dúfam, že jeden od druhého. Inými slovami, máme sa zamerať na tie neurónové cesty alebo spojenia, ktoré nie sú v poriadku. Pretože potrebujú byť prepísané Božou pravdou. Pretože tam Pán Boh sa rozhodol, že neurobí zázrak, že len tak, že to prídeš k tomu, ak kurá k zrnu, a že to tak nejak iba nájdeš, ale jednoducho na to sa máš zamerať a to máš zmeniť. A on ti v tom pomôže rád, ale je to naša práca. A tak poďme teda k záveru a skúsme premýšľať nad tým, čo sú tie naše pevnosti. Čo sú tie body, kde tie naše cesty a myšlienkové sa stretajú a kde sa robia rozhodnutia, ktorou dráhou to pôjde. A poviem vám niektoré z mojich, ktoré som mal a na ktorých ešte stále musím pracovať kus. Nikdy som nemal zmysluplnú prácu. Kedysi taká myšlienka. Nikdy sa neožením. Nič poriadne neviem. Ten veľký nos ma ničí. Mám tak malé nohy, že si neviem ani kúpiť topánky poriadne. Ja sa to nikdy nenaučím. Som omyl. A som obeť. Tak malého chlapa nikto nebude chcieť. Som chudobný a preto nikdy nebudem šťastný. Nikto ma nechce. Som nedostatočný na to, aby ma mali ľudia radi. A toto sú myšlienky, ktoré sú tie, ktoré nie sú vyslovené. A teda teraz sú, hej. Ale ktoré mi trvalo možno ako zo pár rokov prísť na to, že to sú nevyslovené silné myšlienky môjho života, a ktoré potrebujú byť zmenené, alebo nie sú pravdivé. Nie sú pravdivé vo svetle jeho slova, ale aj v reáliach. Však nakoniec niekto si ma vzal. A nie je to niekto. To vám poviem. Pretože pravda je, že ak hovorím, že Boh ma nemá rád, potom potrebujem čítať a uveriť tomu, čo hovorí Pavel Rímanom 8, nič nás neodlúči od lásky Kristovej. Ani smrť, ani život a tak ďalej. Ak hovorím, že všetko je na nič, potrebujem vedieť, že viem, že tým, ktorí ho milujú, všetko pôsobí na dobré. Ak mám pocit, že som sám, potrebujem vedieť, že on hovorí, neopustím ťa, ani ťa nezanechám. Židom 13. Ak hovorím, že nemám nič, potom potrebujem vedieť, že každý z nás, každý z vás, ja som dostal nejaký dar a tým mám slúžiť. Ak hovorím, že život je beznádejný, tak potom sa potrebujem pozrieť a počuť, čo hovorí písmo, ktoré hovorí, aj hľa, stánok Boží s ľuďmi. On zotrie každú slzu z ich očí a pripraví dom, ktorý je hodný bývania, na ktorý sa môžeme tešiť. Potrebujeme nastavovať svoje myšlienky realite, ktoré sú založené na jeho slove. Potrebujem postaviť svoj život a naše zmýšľanie na písme. Problém je, že ale to nie je celkom možné, iba ak budeme sa pohybovať alebo rozmýšľať a byť zaujatí vecami tohto sveta. Čo budeme jesť, čo budeme piť a či sa budeme mať kam presťahovať a či a tak ďalej. Tak to nefunguje. Pretože ak neukontroluješ, čo myslíš, neukontroluješ ani to, čo urobíš. Pretože nemôžeš očakávať, že budeš mať pozitívny život s lživými, nezdravými myšlienkami s negatívnou mysľou. Jednoducho to nefunguje, to je nespojité. V živote som nabral veľmi veľa zlých, lživých myšlienok, ktorými sa uberal aj môj život. A ja som veľmi šťastný, že mám vás, ktorí mi pomáhate premýšľať o živote inak. Ktorí mi pomáhate zdvihnúť svoju hlavu a svoj zrak a tešiť sa, že si tu. Či to nie je krásne?
Či to nie je skvelé? A tešiť sa aj z toho, že mi pomáhate rozumieť písmu, lebo ma nútite, aby som sa pozrel do písma a bol v ňom. Aj vy, hej, ste časťou toho. Preto je skvelé, že môžeme byť takto spolu, ale by som si želal, keby sme boli ľuďmi, o ktorých budú hovoriť iní, že tí sú z iného sveta. Prečo? Lebo majú iné myšlienky. Lebo majú iné porozumenie sveta. Lebo vedia, kde je ich nádej. Lebo vedia, kam idú. A evidentné, že sa na to miesto tešia. A musím vám povedať, že na to miesto sa naozaj veľmi teším. Hoci tu je tiež skvelo. A veľmi som si prial, keby ten týždeň, ktorý je pred nami teraz, keď sme si zobrali možno takú domácu úlohu, keby sme pracovali na našom hraní tak, ako Andrej pracoval na svojom hraní. Keby sme sa pokúsili so svojimi blízkymi a našim okolím rozpoznať, čo sú silné myšlienky v našom živote, ktoré nedávajú dobrý smer nášmu životu. A keby sme prosili Pána Boha a urobili tak, ako Marian Kaňuch minule kázal, sa rozhodli na nejakých konkrétnych, cez nejaké konkrétne zvyky alebo rytmy, tieto hradby zrúcať a zmeniť a nadstaviť to inak. Môžem vám slúbiť, že to bude ťažké, pretože tie kolajnice, ak sú hlboko, tak to není sranda. Mojho kamaráta chytila manželka pri pornografii po 20 rokoch, ktoré si pestoval, z ktorého prišiel o manželstvo a vravel, že teda sa mu podarilo z toho dostať, ale vravel, že potil krv a že to bolo tak ťažké a s Božou milosťou to dal. Ale stále v nebezpečenstve, hej? Lebo ako oni, tie kolajnice sú tam. Niekde ešte stále. Ale buduje iné, nové. A možno to bude boleť, ale tak to má byť. Lebo máme byť premieňaní. Naša mysl má byť premienená. Máme upremovať svoje myslenie a máme tiež rúcať hradby nášho myslenia. Nech nám dá Pán Boh tomu milosť. Amen.